Čaute, som tu nového dielu, no u ranného vlogu. Ach jej, dneska je dobre. Do popisku vám dám možno asako môj, takže mi tam dajte veľa otázok, hej. Ja potom na nich odpoviem, aj môj Facebook si tam dám do popisku, aj môj Skype, takže na Facebooku a na asku mi dajte otázky. Môžete, aké chcete, ale to je jedno. No, to je jedno. Drž hovo, kurva! Prestaň! No, stej sa, okočujú sliepky. Ako okočíš sliepočku? Ja, Fiko, ako okočíš sliepočku? Ja viem. A ja už viem. No ako? Zrnkom, vieš? Zrnom. A to nejako niže. Máme väčšie. Sýmne žadko. Lebo sú malé! Ale my si máme kvôli väčšie. Nie, nepôjde ti to. Tak. Takže. Čo robíte? Ja si vyberiem aspoň takých 20 otázok. A ja si tie 20 otázok vyberiem. Ja ich musím ihneď potom na nich odpovedať, hej, takže a takto mi preletela mucha cez počkať. Prepáčte, ale mucha bola na kamere, hej. Takže dajte mi také dva, no to je jedno koľko dajte mi tam aj tých, ak sa volá, tých otázok, ale hlavne mi tam dajte veľa a ja si 20 otázok vyberem a tie poviem v tutok, vo videu, hej, ich poviem a musím na nich odpovedať. Ak nebudem vedieť ich odpovedať, tak, si dám jednu facku. Takto. Au. Au, nie, nebolelo. Takže. Takže, prosím vás, veľa otázok a veľa lajkov. Ako vidím, že môj bratranec teraz tam, ak sa to volá, kuriatka robí. No niečo také. Takže. Dino, zabijem ti mušky. Jau. Saguaro. Vidíte? Pekne, saguaro. Aha. Vidíte, jak sa vyrábajú šipy? Neviem, nemáš na to suroviny. Ako nie? Neviem. Takže dám do popisku ask. Ak sa to volá teraz? Facebook. Nie. Twitch, alebo ak sa to volá Twitch TV. Čo? Ty o čom? Ja neviem, ak sa to volá dáko tak. Twitch, nie, Twitch, alebo Twitcher, nie. Twitcher, nie. Potom, no proste to dám do popisku a potom to tam bude proste a proste aj to tam dám, aj Ask tam dám, aj Facebook tam dám, aj Skype tam dám. Všetko tam dám proste. Takže ja sa s vami lúčim.